Staré ruské príslovie vraví, keď ideš na more, preženaj sa raz. Keď ideš do vojny, preženaj sa dvakrát. A keď do manželstva, preženaj sa trikrát. Čo to trebe? A vojna, aké more? Ale prepáč, že nechcem rušiť. Môžem na chvíľu? Nerušíš, môžem si dať na chvíľku pauzu. Hej, no. Nechceš si zahrať plejko? No, finále. Zohnal som Crasha Bandicoota. Jej, to som hrával, keď som bol malý. No. Škoda, že nemôžem. Aspoň jednu hru, Bohuš, čo? Kedy sme si naposledy zahrali a spravili si taký poriadny, fajn chlapský večer. Lacné krámy. Tisíce sa tu vyhadzujú na radiátory, ale na jedno solidné odpočúvacie zariadenie na to nie sú peníze. Inokedy, dobre? Aké inokedy? Teraz hovor, Bohuš, Bohuš. Tak to nechám. Čo sa stalo? Vieš... No, som tu v podstate sám. Všetci ma tu neznášajú. A ešte som prišiel aj od toho bláznivého Jula. Áno, to je pravda, lebo sa ku mne správaš ako taký... To možno bude znieť čudne, ale... Normálne mi chýba. Julo? No. Julo? Áno, že? Pritom sme si na začiatku celkom aj rozumeli. Áno. Boli sme ako Frodo a Pitlík. Ale ty si ich zabil. Tým, ako si sa ku mne správal. Naozaj ste si tak rozumeli? Ja nechcem nikoho súdiť, ale... Julo je tak trochu... No je svojský, je oplašený, ale... On jediný ma bral ako priateľa. A to nie je pravda. Veď aj ja ťa tak beriem. A ty si kňaz, vieš. Nie som... Bolo preberať aj také tie chlapské veci. Počkaj, Šimon, to si teraz zo mňa robíš srandu? Ja nič proti Božiemu stvoreniu, ale Julo sa stvoriteľovi veľmi nevydaril. Veď je to totálny idiot. No je, ale u nás na oddelení si zase nemám z čoho vyberať. Je to pekná banda kreténov. A Julo im kráľuje. No, okrem Drahoša, to je zase ale šialene smutná princezna. No, tak nič, idem. Možno to do rána prejde. Tak dobrú noc. Dobrú noc. Kovač je smutný. Frodo a Pitlík sú späť. Kovač! Idem.